tomto videu si vysvetlíme niekoľko dôležitých vied, ktoré môžeme využiť pri počítaní s limitami a tieto vety si ilustrujeme na príkladoch. Začneme hneď prvou vetou, ktorá hovorí, že keď počítame limitu nejakej funkcie fx, pričom x sa blíži do nejakého bodu x0, tak táto limita je rovná funkčnej hodnote v bode x0, a to práve vtedy, keď daná funkcia je spojitá v bode x0. Tak dajme tomu stará známa limita funkcie x na druhu, keď x sa blíži k 2. Funkcia x na druhu je spojitá v dvojke, preto sa táto limita rovná funkčnej hodnote v danom bode, čiže 2 na druhu alebo 4. Ďalším príkladom je limita funkcie sinus x, keď x sa blíži do pi tretín. Funkcia sinus je spojitá na celom definičnom obore, dá na všetkých reálnych číslach, tým pádom aj v bode pi tretín, takže môžeme rovno dosadiť sinus pi tretín, čo je odmocnina z 3/2. Ešte jeden príklad. Limita x plus 3 lomeno x minus 1. X ide do 2. Grafom tejto funkcie je hyperbola a jediný bod, v ktorom nie je funkcia definovaná, je 1. Čiže graf môže vyzerať približne takto. Tu je jednotka. Takto nejako smeruje graf tejto lineárnej lomenej funkcie. No ale dôležité je, že v bode 2 je spojitá, takže pri výpočte limity môžeme rovno dosadiť 2 plus 3 lomeno 2 minus 1 je 5. Nasledujúce pravidlá platia len pre vlastné limity. Keď počítame limitu nejakej funkcie fx, teraz plus, mínus, krát alebo deleno nejaká druhá funkcia gx, x sa blíži k x0, tak môžeme spraviť to, že túto limitu roztrhneme na dve limity. Funkcia fx a teraz to znamienko, ktoré je tam, teda plus, mínus, krát alebo deleno limita funkcie gx pre x idúce k x0. Napríklad keď počítame limitu 2 na x2 minus 3 na x2, x idúce k 2, tak môžeme roztrhnúť na limitu funkcie 2 na x2, x ide do dvojky, mínus limitu funkcie 3 na x2, x ide do dvojky. Obe tieto funkcie sú exponenciálne, ich graf má takýto tvar, takže sú spojité na celom svojom definičnom obore, na všetkých reálnych číslach, preto môžeme dosadiť. Prvá limita je 2 na druhu, druhá 3 na druhu, 4 minus 9 je minus 5. Ďalší príklad, limita x ide do 1, x na druhu plus x minus 1 lomeno x na tretiu plus x minus 1. Môžeme použiť posledné pravidlo a prepíšeme limitu podielu na podiel limit. Takže najskôr limita čitateľa lomeno limita menovateľa. Samozrejme limita v menovateli nesmie výjsť 0, na to som neupozornil, keď som písal toto pravidlo, treba na to dávať pozor.
Grafom tejto funkcie je parabola, ktorá je spojitá všade, takže môžeme rovno dosadiť. 1 na druhú plus 1 minus 1 je 1, lomeno. No a graf tejto funkcie vychádza z grafu funkcie x na tretiu, ktorý je opäť spojitý na všetkých reálnych číslach, takže znovu môžeme dosadiť. Vychádza nám 1 a výsledok je 1. Samozrejme, mohli sme dosadiť tú jednotku rovno sem. Chcel som ilustrovať len použitie toho pravidla. No a ešte raz opakujem, že platí len pre vlastné limity. Ak by jedna z týchto dvoch limít neexistovala alebo bola nevlastná, teda plus alebo minus nekonečno, tak sa musíme vrátiť na začiatok a príklad vyriešiť iným spôsobom. Tretie pravidlo platí opäť len pre vlastné limity a je veľmi jednoduché. Hovorí, že limita absolútnej hodnoty nejakej funkcie x sa blíži k x0 je rovná absolútnej hodnote limity danej funkcie. Napríklad limita absolútnej hodnoty z x na druhú lomeno x plus 4 pre x blížiace sa k 4 je absolútna hodnota z limity x ide ku 4, x na druhú lomeno x plus 4. Táto funkcia je nespojitá jedine v minus štvorke, pretože v menovateli by sa ocitla 0. Všade inde bude určite spojitá, takže môžeme rovno dosadiť. 4 na druhú lomeno 4 plus 4. A to je absolútna hodnota z 16 lomeno 8, teda 2. Poslednou, ale veľmi dôležitou vetou je veta o troch limitách, ktorú si vysvetlíme pomerne zjednodušene. Ak máme nejaké tri funkcie f, g a h, pričom funkčné hodnoty funkcie g sú zo spodu ohraničené funkčnými hodnotami funkcie f a zhora ohraničené funkčnými hodnotami funkcie h, to môžeme zapísať takto. A navyše limity týchto dvoch funkcií sú rovnaké v danom bode, teda limita funkcie fx pre x idúce do x0 sa rovná limite funkcie hx pre x idúce do x0 a táto limita je rovná nejakému L, tak potom aj limita tej funkcie gx v danom bode je tiež rovná L, pretože táto funkcia má nejakú limitu, táto funkcia má rovnakú limitu a táto je medzi nimi, takže musí mať nutne rovnakú limitu. Príkladom je limita funkcie x krát sinus 1 lomeno x pre x idúce do 0. Nemôžeme dosadiť, pretože by sme dostali sinus 1 lomeno 0, ale táto funkcia x krát sinus 1 lomeno x je zhora ohraničená absolútnou hodnotou x a zdola ohraničená mínus absolútnou hodnotou x. To môžeme načrtnúť takto. Táto vrchná časť je absolútna hodnota z x a táto spodná je mínus absolútna hodnota x. A graf tejto funkcie je takto medzi týmito dvoma priamkami. A vieme ľahko spočítať, že limita absolútnej hodnoty z x pre x idúce do 0 sa rovná limite mínus absolútnej hodnoty z x idúce do 0 a je to 0. A tým pádom toto musí byť výsledok aj tejto našej limity pre x idúce do 0. Tieto vety budeme využívať pri počítaní príkladov v ďalšom videu.